leží v Atlantickom oceáne asi 580 km západne od pobrežia Maroka a 980 km juhozápadne od Lisabonu. Na ostrove žije približne 250 000 stálych obyvateľov, z toho 120 000 v hlavnom meste Funchal. V roku 1419 Portugálci vylodili na Madeire. Madeira v tej dobe bola neobývaná, husto zalesnená s vavrínovými lesmi. V tejto dobe jej pobrežie bolo až na výnimky neprístupné kvôli strmým útesom. Po roku 1420 sa začína vypaľovanie lesov a osídľovanie, ktoré skončilo v roku 1433. Zdrojom obživy obyvateľov Madeiry sú cestovný ruch, výroba vína, poľnohospodárstvo, krajkárstvo a košikárstvo. Ostrov navštevujú prevažne Nemci, Angličania, Holanďania a Škandinávci vrátane Nóorov. Prvým lietadlom, ktoré priletelo na Madeiru, bolo 22. marca 1921 hydroplán Rolls-Royce typu F3 so štvorčlennou posádkou. Cesta nad morom z Lisabonu trvala asi 20 hodín. Terajším lietadlám to potrvá necelé 2 hodiny. Ponta do Sol é uma vila, mesmo à beirinha do mar. Ponta do Sol é uma vila, mesmo à beirinha do mar. Vítam vás na ostrove Madeira. Sme v malej rybárskej dedinke. Je to svetoznáme miesto. Sem chodieval ministerský predseda Winston Churchill do tej reštaurácii, ktorá nesie jeho meno. Teda Churchill v tej dobe tu dovolenkoval, žil, pracoval, maloval. Ja som sklamaný, lebo reštaurácia je zatvorená. Asi teraz opravujú, renovujú, tak musím ísť asi vedľa ku konkurencii. Nič sa nedá robiť, snaha bola. Zatiaľ som na najkrajšej pláži, kde som bol vo svete, to je Santa Moritz. A prekrásne kontrasty farieb, čierna s modrou, biela, tu sú totiž lavové kamene. E jardim é quem governa, seu encanto não tem fim, seu encanto não tem fim. E a paz será eterna, e a paz será eterna. A Madeira bailinho, a Madeira bailinho, bailado no mundo inteiro, bailado no mundo inteiro. Vamos lá dar ao pezinho, vamos lá dar ao pezinho. Eu quero ser o primeiro a entrar para o terreiro. Linda Madeira, meu bailinho puladinho, vou andar a vida inteira. Vo Funchale zúčastniť sa tiež, alebo sa pozrieť na rybý trh, to je tiež veľký zážitok, ako to aj uvidíme. Veľa druh morských rýb z Atlantického oceánu, ich spracovanie, ich ceny a hlavne ich sorta. A samozrejme aj tá vôňa, čo vám nemôžem žiaľ predstaviť pred plátnom, ale si to môžete predstaviť.
Sochu Ježiša Krista môžeme vidieť aj na Madeire. Netreba za to pocestovať do Rio de Janeiro. Je tu veľmi pekné okolie, je to všetko nad morom, ale samozrejme sme sem nedošli len pre pekný výhľad, ale sme došli sem aj sa trošku pomodliť. Sme na ďalšej pláži, tu sme tesne pri hoteli, skladka súčasť nášho hotela, tu len po schodoch vyjdem hore a už som na izbe. Tu dominuje modrá farba tiež, aj vo vode, aj okolo tie malby, takže je to tiež pekné. Dneska je 3. november 2014. To ani sa nedá uveriť, je perfektné počasie, slniečko. Nakoniec našej cesty s tým dobrým koralom. Na zdravie.